Nepokoj sa šíril celou zemou, veď otrokov sa nikto nechce vzdať. Ale ich rozhodný vzdor sa šíril ako termor a Egypťania začali sa báť. Každý človek po slobode túži, veď kto by chcel žiť v časoch neľudských? Tak stúpal zúfalstva hlas pred Boží trón zas a zas. A Mojžišov hlas bol tiež jeden z nich. Povedal Boh Mojžišovi. Počul som hlas svojho ľudu. Zostúpim tam do tej zeme. Je to vecou môjho súdu. Vyvedie nás do jarma, pochá nás tej novej zeme. Je tam plnom redu rieka, je tam všetko pripravené. Pane, vylej svoj ľud z Egypta. Mojžiš. No, dobre, ale prečo ho tam Boh vlastne volal? Aby mu dal príkazy a zákony. Príkazy a zákony? A pre koho? Predsa pre nás. Pre nás? No ja teda žiadne zákony ani príkazy nepotrebujem. No ja mám muža, už ani jeho príkazy nestiam plniť. To je samé poď sem a choď tam. No veď aj teraz na mne kričam, nech prinesiem vodu. Ženy, počuli ste? No že vraj Mojžiš dáva priniesť nové zákony a príkazy. No pre mňa ich teda naozaj nosiť nemusí. Príkazov mám od rána na celý deň dosť. Muž len ústa otvára, už ma chytá zlosť. Na čo nové zákazy, nariadenia, príkazy, aj tak sme len na púšti.
z egyptského otroctva, svoj ľud si vyviedol. Amen. Keby sme ho nemali, dávno by sme pomreli. Amen. Toto je náš pravý Boh, ktorý nám pomohol. Amen. Z egyptského otroctva svoj ľud si vyviedol. Amen. Keby sme ho nemali, dávno by sme pomreli. Amen. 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 Ty si našou záchranou. Amen. V tábore je nejaký bojový pokrik. Toto nie je pokrik porážky, ale ani víťazstva. Tam je nejako veselo. A toto čo má znamenať? Kto to urobil? Áno! Čo ti urobil tento ľud, že si nám priviedol taký veľký hriech? Nehnevaj sa, brat môj. Veď ty vieš, že tento ľud je náchylný k zlému. Povedali mi, že urob nám Bohov, aby išli pred nami, lebo nevieme, čo sa prihodilo Mojžišovi. Nehnevaj sa. Dlho si bol preč. Preto som im to urobil. Kto je hospodinou? Nech príde ku mne! Učiteľ, a to sa naozaj všetko tak stalo? Poď. Ale prečo nemohol Mojžiš vojsť do zasľúbenej zeme? To je nespravodlivé. Veď celý život poctivo slúžil. No, a nemohol mu Boh pridať aspoň jeden deň života, aspoň aby vstúpil do tej zeme? Neviem, prečo to tak Pán Boh urobil, ale viem, že to bolo pre Mojžiša to najlepšie riešenie. A prečo sa taký krásny príbeh nemohol skončiť happy endom? Tak ale on skončil happy endom. Len nezabúdaj, že ten Boží happy end môže byť úplne iný ako ten náš ľudský. A ty to odkiaľ vieš? Z Biblie predsa. Biblia je kniha veľmi vzácna. O všetkom nám pravdu hovorí. Praví, že Boh láska je. Všetkých miluje, ale hriech, ten sa mu protiví. Každé slovo, písmenko či čiarka nie sú v knihe vôbec zbytočne. To vraví Hospodin sám, priamo až k nám. Láskavo a osobne. Život dáva otázky A človek hľadá odpoveď. a Boh mu ruku podáva. Ten Boh, čo všetko vie,
navždy a hneď. Tak zastavme sa na chvíľu, kým je ešte čas, pokiaľ sme tu na zemi a počuť Boží hlas. Kde je tvoja zasľúbená zem? Kým za svetom necháš viesť, komu povieš s tebou kráčať chcem? Keď nevládzeš už ísť a k cieľu nevieš prísť. Kde je tvoja zasľúbená zem? Kde svoj život ukončíš? Pôjdeš tam, kde hlavne beznádej, či navždy spočinieš v tom Božom náručí. Je lepšej cesty, než poslušný mu byť. Je väčšej istoty, život šťastne žiť. Keď ruku Boh podáva, seba sám ti vydáva, tak vstávaj. Keď ruku Boh podáva, seba sám ti vydáva, tak vstaň a zostaň stále s ním, len s ním. Boh je dobrý, Bohu nech je sláva, nad všetkými poslušnými sa zľutováva. je to na svieti, Histórie temnej, životovú novú cestu, po zeme zasľúbenej. Spievaj nemu stále, Boh je dobrý, je to na ňu stále, nemu to vedí, srdce dá mu celé, tomu cestu ukáže, po zeme zasľúbenej. Neviem, čo uvidím ten deň, keď prekročím Jordán. V sláve tam budem žiť, už mám len prekročiť Jordán. Čaká na to viem, moja zasľúbená zem, na veky v nej spočiniem. Zabudnem
znamení vodnára a strateného syna. Myslím si, že okrem tých všetkých pocitov, ktoré som povedala na začiatku, si nám donesli ešte jednu velikánsku radosť a možno i to, že nás príjmete k tomu, aby sme naozaj prelistovali a nielen prelistovali, ale i sa zamysleli nad tým, čo čítame, keď sa pokúšame čítať Bibliu, pretože je to čítanie, ktoré nemôže človek len preletieť, ale musí sa nad tým zamýšľať. Takže i tento váš muzikál nás primeje k tomu, aby sme ju opäť otvorili, túto knihu kníh. A možno, že budeme i my hľadať odpoveď na to, kde je naša zasľúbená zem. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať Hanke Galovej, samozrejme Kristianovi Sedláčkovi, ale predovšetkým Avovi Kráľovi, dnes, tak nemôžem nespomenúť aj jednu úžasnú ženu, manželku Slava Kráľa, ktorá vytvára jemu i svojim deťom podmienky na to, aby mohli tvoriť. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, mládež. Ďakujem všetkým vám tvorcom. Kresťanská mládež z Bratislavy nám priniesla kus radosti a kus i toho, že sa môžeme častokrát zamyslieť nad tým, kde je zasľúbená zem. Ďakujem.